No, nedostatočná otvorenosť systému vysokoškolského je nielen jedným z dôležitých problémov alebo významných problémov, ale zároveň podľa mňa jedným z kľúčov k riešeniu otázky kvality vysokých škôl. A to preto, že na jednej strane študenti, ktorí odchádzajú do zahraničia, keď sa vrátia alebo aj absolvujú svoje štúdium v zahraničí alebo časť štúdia, tak majú potom väčšie nároky na svojich pedagógov na školách. Takisto učitelia, ktorí odchádzajú do zahraničia a vrátia sa, tak by som povedala, že ešte ich dosah je širší, pretože oni následne svoje skúsenosti prenášajú na desiatky študentov, ktorých učia v ďalších rokoch. Takže má to veľký význam. Takisto, keď prídu učitelia zo zahraničia alebo študenti zo zahraničia, tak opäť to má dôležitý efekt, že sa mení trošku atmosféra na tej škole, prinášajú sa nové metódy, vznikajú možnosť spolupráce na medzinárodných vedeckých projektoch a tak ďalej. No a v tejto situácii, v tejto oblasti Slovensko bohužiaľ je vo veľmi zlej situácii. My sme jedna z krajín, ktorá má najmenej študentov, najmä prijatých zo zahraničia, čiže je o nás veľmi malý záujem. Aj čo sa týka pedagógov, je o Slovensko veľmi malý záujem a takisto nie je dostatočný počet ľudí, ktorí by odchádzal do zahraničia. Čiže toto je jednoznačne oblasť, ktorá by mohla pomôcť s kvalitným vysokých škôl.